Dobrý deň, milí diváci. Dnešné Ahoj Slovensko nebude len o veľkonočných prípravách, napriek tomu, že už zajtra je zelený štvrtok. Budeme sa venovať aj športovým aktivitám a dnešným oslávencom. A teraz mám pre vás jednu hádanku. Žonglujú, ale nie sú to klauni ani pouliční umelci. Používajú futbalové aj basketbalové lopty, ale nehrajú pri tom zápas. Občas pri ich kúskoch zblkne oheň, no nerobia ani ohňovú show. Toto je predsa Peter Hersteg s partiou. Ja už ako malý chlapec som hrával futbal, asi ako každý chlapec. A môjim snom bolo stať sa samozrejme profesionálnym futbalistom. Ale keď som sa dostal už do takého veku, aj na vysokej škole, že už som vedel, že asi som ten čas možno trošku prešvihol, tak chcel som sa v tom športe realizovať. Sú chalani, ktorí dokážu úplne také kúsky, ktoré som ani nevedel, že niečo také z loptov je možné. A začal som to skúšať, trénovať a postupne som zistil, že čo všetko s tou loptou sa dá robiť a dospelo to až k dnešnému štádiu, čo s tým dokážem. Žonglovanie je to, sú to nejaké kúzla s loptou, sú to rôzne akrobatické prvky, kde je zapojená lopta, s loptou sa dá balancovať na rôznych častiach tela, taktiež dá sa ju roztočiť, dá sa ju hádzať, dá sa pretáčať, všetko možné. Preto sa to nazýva freestyle, lebo tam nie je to nejak obmedzené a každý má ten voľný štýl a môže si s ňou vymyslieť, čo chce s tou loptou. Tak toto je taký základný možno trik toho freestylu, ale základný trik vo futbale je určite koničkovanie. A z toho vychádza aj potom veľa ďalších trikov, ktoré dokáže. Ja sa tomu venujem už 9. rok presne, čiže je to tvrdá drina, je to kopec hodiny tréningu, potu. Samozrejme, tie začiatky boli oveľa ťažšie, trénoval som aj niekedy 5 hodín denne a to bol dôvod bol aj ten, že viac som po tú loptu chodil, ako som z neho trénoval, lebo tá lopta odskakovala a postupom času, keď človek má nad tou loptou väčšiu kontrolu, tak aj tie triky sú náročnejšie a je to fyzicky náročnejšie, takže teraz mi ten tréning trvá nejakú hodinku, hodinku a pol. Ja som sa na vysokej škole stretol s Markom. Marko je vlastne pôvodom Macedonec a začal študovať tam, kde ja, fakultu športu. Čiže som aj telocvikár, mám k športu takto blízko. A tam sme sa dali dokopy, povedali sme si, že nacvičíme niečo možno spolu, nejakú choreografiu. Začali sme s tým vystupovať, celkom to malo úspech, pochodili sme aj Slovensko a raz sme sa stretli asi 5 rokov dozadu s Maťom v Košiciach. Maťo je vlastne freestyle basketbalista. A tam sme si povedali, že poďme to skúsiť v trojici, spravme niečo dlhšie, každý má to svoje a nejak to skúsme prepojiť a podarilo sa nám to a doteraz s tým cestujeme nielen po Slovensku, ale aj zahraničí. Ja si veľmi dobre pamätám, ako sme sa do Mufuzii dostali. Ja som o tom sníval už dávno, lebo poznali sme tam pár ľudí, ale do Mufuzii je dosť ťažko sa dostať. A prišlo to tak spontánne, že raz som si listoval na Facebooku a pozerám a tam bola nejaká ponuka od Stana Galisa, že či sú nejakí športovci, respektíve umelci, ktorí vedia aj niečo predviesť a vedia zároveň aj hrať futbal. A ja zo strany som na to napísal, že akože my a zrazu za nejakú hodinku prišiel telefonát. Presne v tom čase sme mali 11 vystúpení, ktoré sme museli zrušiť, čiže sme si museli vybrať, ale neľutujem to, doteraz sme súčasťou tej Mufuzy a podieľame sa na rôznych podujatiach, ktoré organizujú. Tá myšlienka futbalovú akadémiu vznikla s môjim kolegom, keď sme skončili vysokú školu s Danielom Štulerom a my sme si povedali, že skúsme niečo možno spraviť inak a skúsme robiť niečo podľa svojho. Dobre, chalani, poďme! Nástup! Čau.
Čau. Tešte sa na tréning. Naša akadémia je založená na tom, že nechceme deti iba viesť k tomu športu, ale taktiež vychovávať. Čiže pre nás je veľmi dôležité, aby sme u detí vytvorili ten návyk k tomu športu, aby deti, aj keď nebudú v budúcnosti vrcholoví športovci, aby viedli tie svoje deti k tomu športu, prípadne možno budú úspešní ľudia, podnikatelia, tak možno budú aj podporovať ten šport, a to je náš cieľ. V Mufuze by sme chceli byť čo najdlhšie, dúfame, že sa nám to aj podarí. A čo sa týka toho freestylu, tak pokiaľ zdravie bude slúžiť, tak určite sa tomu budeme venovať. To zdravie asi najdôležitejšie. Netrúfam si odhadnúť, že v koľkých rokoch by sme to skončili. V Japonsku je jeden taký starší pán, ktorý má asi nejakých 60 a 70 rokov a stále to aktívne robí. Takže je to možno nejaká motivácia pre nás. A čo sa týka futbalovej akadémie, tak tam si myslím, že čím budeme starší, tým viac skúseností budeme mať a tým viac budeme tým deťom vedieť dať. Čiže tam si myslím, že to je tá najväčšia perspektíva toho futbalu. We'll be right back.